keď sa to dá do plniču, ono sa to tak zmierni, bude to menej čitateľné, ale bude to tam naznačené Roman si skúri. Superové. Takže biela, karosérske pasty žena hrubo štecom. Toto všetko, ak som dobre pochopil, biele, mimo toto čierne mat, toto všetko biele. Karosárskou pastou na hrubo štecom. Toto tu, čierny mat, kompletne karosárskou pastou čiernou na hrubo štecom. Takže tu karosárska pasta čierna, tu karosárska pasta čierna na hrubo štecom. Spodok biela. Karosárske pasty a hrubý nástreh hrčkatý. Karosárske pasty, samozrejme pôjde základ, jeden epoxidový nástreh, na to až pôjde pasta a na to až pôjde vlastne ochranný nástreh a na to ešte pôjde vlastne vrchná farba biela. A to je všetko. Hádam. Dobrý deň sa praje. Preberám si drobnosti, do akej farby, takže toto sa dáva do karosérie, do bielej. Panty biela. Držiak na baterku predpokladám, že biela. Matné, aj s touto tyčkou. Potom tu máme tieto držiaky, ktoré netuším. Tuto predné držiaky asi a zámok a obal na zámok. Tak tieto veci netuším do akej, no a potom klasika druhý kryt, hej. To spravíme peknú čiernu matnú, aj s prahmi, vlastne tými krycími, ak som dobre pochopil. Potvrď mi to.